Tance v Pliešovciach boli známi hlavne s tým, že sa v nich veľa ťapkalo. Ťapkalo sa do dlani, alebo aj v podrepe. Takýmto bol aj tanec ťapkaný, ktorý sa tancoval na melódiu A tam hore na Javori. Tento tanec tancovali hlavne mládenci a dievke, či na muziky, alebo na svadbe. Takisto aj tanec kukučka sa tancoval na muzikách, na svadbe vraj po polnoci, po vykrúcanky. Začala ho tancovať mládenci a dievke. No a potom sa pridali aj starí, ktorí boli v lepšej nálade už. Tento tanec sa tancoval do kruhu a tancovalo sa vraj do omrzenia, kým sa vystriedali tanečnice pri všetkých chlapách, tanečníkach.